Váš syn má endokarditidu, v dôsledku čoho mu zlyháva aortálna chlopňa. Tu by nebol problém vymeniť, lenže jeho organizmus je zoslabnutý a bolo by to riziko. Takže by sme mohli zatiaľ tú chlopňu spriechodniť, čím by sme získali čas. On sa trošku zotaví a keď sa vysporiadame s endokarditídou, tak by sme pristúpili k skutočnej výmene chlopne a mohol by byť fit. Tak bol. Lenže môže sa nám na aorte vytvoriť trombus, ktorý keď sa dostane do mozgu, spôsobí porážku, no a ohrozí ho na živote. Lebo pán doktor, len mi slúbte, že bude môj syn v poriadku. Ja vám vysvetlím, že toto práve nemôžem urobiť, ja vám to neviem slúbiť. Ale prečo nie? No nemôžem vám to slúbiť, lebo je tam veľa rizík. Pán profesor, prosím vás, slúbte mi, že zachránite môjho syna, ja dám za neho vlastný život. Lenže lekári nie sú bohovia, chápeš? Takže ti nevieme nič slúbiť. A ak sa ti nepáči, že o tvojho syna sa postarajú tí najšpičkovejší profesionáli, tak sa môžete pobaliť a ísť. Pán profesor? Ja nemôžem, ja mám konflikt záujmov. Nie, pán profesor chce povedať, že sa mu páčiš a tým pádom by sa nevedel sústrediť na operáciu však. Myslím, že je v záujme všetkých, aby túto operáciu vykonal doktor Darovec, napriek tomu, že tu nie je zamestnaný. Je to pre dobro pacienta. Áno, samozrejme, ak s tým súhlasíte. Urobím, čo sa bude dať. Mám sa teda pripraviť na operáciu. Áno, poďte, zavediem vás. Ďakujem, páči. Ďakujem vám, pani. Na ďalto. Nech sa páči. Ty mi povedz, čo to trepeš, prosím ťa. Aký konflikt záujmov? Nie je to tvoj syn. Nie, no? Tak ale je to brat môjho syna. Sme rodina, či sa ti to páči, alebo nie. Ešte hovor si, čo chceš, fakt. Ale opováž sa jej povedať, že si môj otec. Nikdy sa jej nezbavíme. A prečo by sme sa jej zbavovali? Lebo nikdy nebudem veriť ženskej, čo sa vyserie na jedno decko a o druhom bude tvrdiť, že je mŕtve, aj keď nie je. Kápeš to?